tak už som na chodníku, tam je vidieť tú útulničku, ale zabudol som ešte dodať, že jak som si pozeral plánik, jak som to plánoval, tak mi zostáva už len nejakých 100 km do cieľa, plus minus, takže aj skôr by som povedal niečo cez kúsok cez 100 km, tak mám ešte vlastne 4 dní to rozplánované, takže dneska je pondelok, takže v štvrtok by som to eventuálne mohol dokončiť, ak sa iné nič nestane. Mal som to naplánované, že skončím piatok, ale troška som podnaťahoval niektoré dni, takže je to, preto mám nejaký jeden dňový náskok. Dobre, tak zatiaľ. Čaute. Takže ahojte, ide to teraz po takejto ceste, je to dosť úzke, chodí tu dosť kamionov, nakoľko tuto za mňou asi 100 metrov je kamenolom Buková, chodia na štrky. Teraz som stretol jedného SMPčkára, no pokecali sme si tako nemecko-angličtinou, viete, to u mňa je to také zaujímavé, ale tak pochopili sme sa, takže je to také, že dá sa aj takto stretnúť. No, zase ide auto, takže čaute. Ahojte, hlasím sa z cesty Záruby, kopec je za mnou, teraz pomaly niekam dole na Bukovu. Je tam raz cestník, odtiaľ 500 metrov nejaké bufet, tak uvidíme. Ale takto chcem ukázať, že jak je to tu zarastené pekne, lesík, pofúkuje fajnový vietrík, takže nie je až tak teplo. Skôr by som povedal, že ochladzuje, čo je dobre, že sa človek tak nepotí, jak za iných okolností. Takže zatiaľ ma predbehli dvaja chalani, SMPčkári. Ja som tam pod Havraňou skalou troška oddychoval, takže ale mali vyššie tempo ako ja, takže nevadí. Neponáhľame sa nikam, máme čas. Takže takto to tu je zarastené. Nepomeň. Ahojte, hlasím sa z cesty. Pustil som Bukovú a som bol plážo. Na Bukove je taký bufet. Musel sa tam nájsť. No, troška som sa tam zasekol, lebo majiteľ došiel troška neskôršie, ale nevadí. Mám to ešte tak 2 hodiny chôdze na ubytovanie, takže no, mám je to jedno. Do prístrežku, kedy prídem, tedy prídem. Do 8 večer by som tam mal byť, takže je to v pohode. Teraz je nejakých 5 hodín, takže je to všetko v pohode. No, slnko peče, ako stále. Teraz idem takýmto chodníkom, takže ozvem sa potom, keď skončíme. Ahoj, čau. Tak ahojte priatelia, dneska je konec cesty, odtiaľ som prišiel, tuto tým smerom, jak sú tie stany, je prístrešok, len
je tu nejaký školský výlet, nejakých 10 detí, tak je to tam obsadené. Tak som si rozložil môj nový prístrešok, čo mám z domu. Takže dneska takto na lúke, nech je to otvorené. Takže dneska 33 km útulňa Jana Maka po Amonovú lúku. Zajtra smer Pezínska Baba. Takže zatiaľ, čaute.